U nás v EasyLight sme sa rozhodli sprístupniť zákazníkom možnosť platby kryptomenami na našom e-shope. Vedel by si nám v krátkosti povedať, prečo sme sa takto rozhodli? No, kryptomeny sú dnes už taká rozšírená téma, čiže väčšina ľudí to pozná. Najznámejšia asi Bitcoin, čo je taká najviacej populárna metóda. A ide o to, že sami to roky používame, takže aj preto sme to tam chceli zaradiť. Konečne sa nám to podarilo, ale taktiež nám chodilo aj nejak viacej spätných väzieb od ľudí, že to chcú používať alebo teda preferujú takúto platbu, takže momentálne sme radi, že už sa tým môžeme aj pochváliť. A vedel by si našim zákazníkom dať nejaký krátky návod, ako použiť kryptomeny aj platbu? No v podstate to veľmi jednoduché, intuitívne ako bežná platba, povedzme kartou, čiže človek si vyberie nejaký produkt, pridá si ho samozrejme do košíka, následne si v druhom kroku zvolí teda nejakú svoju doručovaciu metódu, potom si vyberie v tomto prípade platbu kryptomenami, zadá svoje údaje a tak ďalej a objednávku potvrdí. Keď je už teda presmerovaný na samotnú platobnú bránu, kde má teda na výber nejaké preferované kryptomeny, ja spomeniem napríklad Bitcoin, klikne si teda na to, môže si vyberať buď klasickú on-chain platbu alebo lightningovú platbu. Rozdiel je v podstate v tom, že on-chain platba je veľmi bezpečná cez blockchain, ale je teda určená hlavne na nejaké drahšie produkty, keďže má aj nejaký transakčný poplatok. Kdežto lightningová platba je veľmi, veľmi rýchla, v podstate bez poplatku, ale je zase určená na nejaké lacnejšie produkty, povedzme desiatky, možno stovky eur. A po potvrdení teda svojej preferovanej metódy, tak je presmerovaný zákazník na finálnu obrazovku, kde má 3 možnosti. Buď skopíruje adresu, alebo oskenuje QR kód svojim mobilným zariadením, alebo priamo klikne na tlačidlo, ktoré ho presmeruje na nejakú jeho spárovanú peňaženku, alebo teda trezor, ktorý používa. A už si tam zákazník potvrdí zo svojho zariadenia, zo svojej peňaženky, zaplatí a následne teda vidí potvrdenie, že všetko prebehlo úspešne a už on môže očakávať od nás e-mail, že objednávka bola úspešne vybavená, následne odoslaná. Keby sa naši zákazníci chceli dozvedieť niečo viac o kryptomenách a ich používaní, vedel by si nám odporúčiť nejaké stránky alebo prípadne ľudí, kde... No, v dnešnej dobe je toho viacej, ale ja za seba, čo by som odporúčil, tak je to napríklad taký slovenský za mňa expert, alebo teda človek, ktorý sa v tom orientuje, Juraj Bednár, napísal viacej knížiek, takže ľudia si to vedia dohľadať, doštudovať. Napríklad taká jedna knižka Vyhekuj si lepší život. A ja vždy odporúčam, že nech si o tom ľudia niečo prečítajú, doštudujú sami a ak to niekoho zaujíma, tak vie si to vyskúšať a už nech si spraví vlastný úsudok.